Raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, tri. Čaute všetci. Takže čaute, vítam vás pri ďalšom agrovlogu. Dnes výnimočne, špeciálne nie z družstevného traktoru, ale z nášho osobného súkromníckeho, čo máme doma. A čo robím? Mám za sebou kultivátor. Sedím v traktore Zetor 7011. Classic Zetor, hej, Majorik, jak to všetci znáte. A za sebou mám kultivátor, pretože idem kultivovať, respektíve kultivujem už na sadbu zemiakov. No, momentálne som na, dajme tomu, že svojej zahrade, hej, našej rodinej. A je tam, kultivujem. Je krásna slnečná streda 1. mája, takže u nás v dedine sa to využíva vo veľkom. Neviem, či ma vôbec počujete, bo tuto je akustika oproti John Deere je tak kde inde, hej. Možno ma ani vôbec nebudete ani kus počuť. Takže za to sa vám ospravedlňujem, ale nespravíme s tým nič. Plán boja na dnešný deň je taký, že proste kultivatorujem do obedu. Nie len nám, ale aj tu na takto vypomáham v dedine niektorým, ktorí traktor nemajú a tak. A potom po obede idem aj sadiť zemiaky. Spravil nádhernú hrudku, ako vidíte. Budem mať čo robiť potom s úvraťami. Tu je také trošku nedobrá zem na hornej v polovičke, pretože minulého roku tu bola tráva iba posiata a zemiaky boli na spodnej. Obmieniame to tak každé 2 roky a tak cca nejako. A potom za domom máme ešte zahrádku na zeleninu, že by sme si boli takí samostatní, čo sa týka zeleniny a zemiakov. A tu sú tieto zemiaky, čo tu sadíme, tak len tak na prešmáčku, že cez leto, keď už dojdú zásoby z predchádzajúceho roku, že by sme si mali čo nakopať zo súčasného roku. No ale potom drvivú väčšinu zásob zemiakov našich dedinčanov tvorí zahĺmienka, pretože družstvo sadí zahĺmienku pre občanov, hej, pre tých, ktorí majú podiely na družstve. Každý môže koľko chce, jak chce, hej, má to tam ale potom nejaké obmedzenia, že by takto nenasadil si 100 brast. No ale každý, keď ešte má traktor, tak sa snaží aj doma si dať čo dopestovať. Teraz som dal zlý rozbeh a nedá to. No ináč tu som to kultivatoroval už včera. Jak to bolo poorané, to bolo také na tej spodnej časti, hej, kde boli predtým zemiaky, tak to bolo v pohode. A na tej hornej, kde bola tráva, tam to bola katastrofa, aj to tak teraz vyzerá, že to tam ešte je katastrofa, asi aj ju zostane a bude. Takže včera som to prešiel 2 raz do jedného smeru, raz do druhého a teraz robím to isté. Najprv spravím tam, potom si spravím tamto uvrať a potom poťahám smerom sem. No a presuniem sa potom dál. Som fakt strašne zvedavý, že čo z toho videa budete mať, že aký tam bude zvuk alebo čo. Či vás to bude zajímať. Dúfam, že hej, nie, tak však nemôžeme vždy len na John Deere letať. Treba aj doma porobiť dačo. No ináč traktor nie je žiaden top stav, hej. Je taký už trošku hodný na takú generálku. Musím na dvojke, lebo trojku mi to už nechce dať, už ide hlboko ten kultivátor.
taký, že by ho trebalo, neviem jak furt niečo robiť, ale už si sem tam podymkuje. A bude potrebovať trošku opatery, hlavne zo zádu. Tam okolo ramien, tam trošku tečie už olej. Motor ten je ešte taký celkom v pohode, suchý, ale bude to trebalo všetko robiť. No, u nás nie je dlho ten traktor, nejaké možno 6 roky, alebo dajak tak, 6-7 rokov je u nás asi. Že by ste sa nedivili, hej, že sa nepozerám dozadu, že sa za seba neobzrám, že čo sa tam deje. Mám nastavené späťaky tak, že by som videl. Takže ja sa pozerám iba do späťakov a sledujem, že či sa mi válček točí. Ináč kultivátor je doma spravený, to sme si robili sami doma, ja s otcom. On zváral, ja som navrhoval, keď som mal, ja neviem, 7 rokov dozadu. Takže to som mohol mať takých 13, 14, 12, jak tak. No a mal som vzor, originál kultivátor, čo takedy také boli, sa vyrábali, také podobné, dačo mal proste u nás jeden rodinný kamarát. No a ja som podľa toho som spravil vykresy, dristy. Neokopírovali sme to totálne, len sme sa inšpirovali, že v jakých miestach cca kde sú radličky. A dačo, čo sa nám videlo, že by sme mohli zdokonali, tak sme ešte zlepšili. Hej, no tu vidíte taký ten kultivátor, to bolo klasik, čo sa robil. No a my sme si to trošku tak zdokonalili, dali sme si tam radličky za kolesa, takže by si 3 rady, že by sa tak prekrývali pekne. No a zatiaľ, čo sa týka konštrukcie tohto, tak je to parádne, proste drží to. Toto nepráska, jedine čo, tak tie jak sa volajú, stĺpice? Jak sa to volá, neviem teraz. Čo idú do zemi, tie packy. Normálne neviem, jak sa to volá teraz. Tak tie máme, hej, to na také veci sa chodilo do Poľska. Nový Targa, Taga. A tie sem tam praskne dajaká, tá treba vymeniť. No, ináč tak mi napadlo, že my vlastne ten traktor môžeme mať už takých 8 rokov, keď počítam, že kedy som prvýkrát šoferoval, si tak pamätám, že 12 a to bolo na tomto traktori, čo sme ho mali, možno tak 2 mesiace alebo ako. Takže hej, keby ste sa čudovali, že prečo ja 20-ročný smarkáty Dilino, jo, no to mám najradšej, kedy nechcem preskočiť rýchlosť, prečo ja smarkáty 20-ročný Dilino jazdím na družstve a tak, hej. Tak bude to asi tým, že od mala som tak ku tomu bol, nie že 5 denný ťahaný, ale tak, chápete, mali sme už doma ten traktor, chodil som kde s otcom. Keď sme ešte predtým mali taký doma robený, tak na tamtom som iba na kolenách bol otcovi a tak som šoferoval. Ale už potom, odkedy sme mali tento, tak mi dal vyskúšať samému. A už som drindal, už som jazdil. Tak nedobre, to je taký skok, takže tu musím trošku skôr dvihnúť kultivátorek väčšinou, lebo potom tu robí taký nepríjemný skok a nemôžem stade výsť. No a teraz do tejto strany to poťahnem už asi iba tak 3 krát alebo koľko? 4, pretože len pod ten stĺpce sa dávame zemiaky. Tam dohora, tam zase dáme iba travu, takže to už neriešim. No a druhá časť vlogu bude zosadenia. To po obede, keď tu na to poobschynia a tak, hej, tak prídeme si sem posadiť zemiaky. Tam, jak budem u susedov robiť, lebo takto vám kamerovať nebudem, niečo to asi chápete. No a bude ešte aj z tamtoho vlog so zemiakov. No, stihol som si to všimnúť aj cez späťak. Mi zabilo válček.
sa bude točiť, bo nechce sa mi ísť von. Dáme repeté a uvidíme, že čo to zrobí. Ono to rozhrne. Teraz sa nepozerajte, hej, na drifty moje. Točí sa. Tak, skok. A pekne to rozhrnulo. Tak a tu už na konci, na tejto strane sa snažím vychytať, takže by som už za jazdy včas zdvihol, že by mi to tak pekne rozprestrelo, že by som nerobil hrudy na konci bunče hliny, ja keď som ťahal tam na rokom nechávam až do konca, pretože tam je tak menej zemi, tam je taká dolinka, takže tam na rokom nechávam to až tam dotiahnuť a potom keď idem do tejto strany, tak trošku skôr začnem dvíhať, že by koniec som mal pekný, sa mi nechce tam robiť úvrať. Tak, pekne mám tam koniec. Ono, zemiaky aj tak nebudeme dávať až dať úplne, že do konca face, lebo to potom tu zarastá tráva a tak. No neviem, či teraz to bude posledný krát. Dám ešte dvakrát, že by som si to zarovnal. Dám to tak na dvakrát. Takže to budem mať rovnejšie trošku. Toto v tých zetoroch, že to, keď chcete, že by vám dvihlo tú hydraulíku, že by vám to podvíhalo všetko, tak musíte pridávať plyn, hej. Nie, jak John Deere tam len a už je to hore a tu pridávaj plyn, bo keď nepridáš, to nedvihne toto hydraulíku ani do zajtra. Takže teraz takto, posnažím čo najrovnejšie a vyťahnem tam potom jednu ovre tak do hora iba a bude dobre. Haha, do ryti, zás to ten valček. Jo, ja som taký dilino. Milujem toto. Fest som šťastný, keď sa mi toto stane, hlavne teraz na posledný krát, že sa musím otočiť. Trošku fail. Tu je proste taká pôda, hej, samé kameňa tak, takže aj preto tu chodím na toľkokrát. Hore dole jak dilino. To je proste kvôli tomu aj tie kamene tu, že by to porozbíjalo poradne, tak všetko. Takto keď ma pozera taký, čo to robí, to takto si teraz pomyslí, že aký som dilino, nie? Susedovi trošku sa otočím na travníku, on tu potom bude dávať ovečky, ale teraz tu ešte nemá ani trava, nič, tá on mi to odpustí. Väčšinou to tak trošku sa mu tu raz za čas otočím. Keď dáčo, on je s tým v pohode. No takže to poťahnem naspäť tam, by som to mal všetko rovnaké. Spravím úvrať. Trošku do zatáčky to tu je.
že sa tu nevyvrátim. No teraz ešte toto hrodu, čo mi tu vznikne, zoberiem tam. Tam sa otočím, poťahnem to sem. Som nečakal, že až takú bunču mi tu naspraví, toho bordeľu. Pozor na zadok, oj toto, vieš, keď veľmi zatočím, tá potom drist. Trošku sa rozbehnem, spravím aj fotečku. Idem spraviť fotečku. Dobre, drahí príbuzní. Takže vidíme sa pri ďalšej časti o chvíľu. Zatím čaute.